by si sa tak teraz mohol premeniť na mucho a odpočúvať ich, že? Je mi úplne jedno, o čom sa bavia, dobre? Dobre. Dobre. Ale iskrí to medzi nimi. Tam je energia, jak v jaslovských bohunicách. Teraz si prehrabla rukou vlasy. To robia ženy, keď sa im muž páči. Ale veď nech si Václav trošku užije. No, však bude pokojnejší a nás nezavrie. Hej, len kvôli tomu, že sa lípa po Petre? Vy ste taký naivný, že tomu to veríte? Ale nie len preto, slúbil nám to. Julo hovoril, že? Julo? Mm-hmm. Vy vôbec netušíte, čo je schopný. Tak schopný je, nie je len pekný, akože to by som tak nepovedal, ale teda charizma mu šlape. Toto. Pozri sa, to na žene funguje. No, vidím, že aj na teba. No teda, ja s tým človekom raz budem veľmi dobrý kamarát, lebo silné charizmy sa priťahujú. To je zákon. Ja som normálna, ale ty zjavne asi nie si. Okamžite ju zatknite. A za čo? Za napadnutie verejného činiteľa. Čo ti povedal? To nie je podstatné. Nič. Nič som nepovedal. Dá sa tie náramky? Ale ja... Julo počúva svojho veliteľa, to som ja. To je presne, to je on. Chcem vedieť, čo sa stalo. Zaslúžil si to, no dovoloval si na mňa. Je to pravda? To nie je pravda. To nie je v žiadnom prípade. Tá ženská nie je normálna. Čo? Policajný inšpektor obťažuje sexuálne ženy? Najradšej by som ma dal po papule. Čo si tu dovolujete, Kováč? Viete, aké toto bude mať následky? No. Fuj, plešatý kretén. Čo? Slisky, uchylný. Že plešatý, počuli ste to? Čo? Pomôžte. Áno, áno. Nechytajte sa, kamáte. Tu je. Vaško, prosím. Ešte raz mi poviete, Vaško. Tak za seba neručím. Vy ste skončili. Vy ste skončili všetci. Ale... Ako ste tu? Zruším vaše toto imbecilné, debilné policajné oddelenie plných tupých hlav. A žiadny z vás si pri polícii už ani neškrtne. Nechajte ma! Ja... Pardon.